pred 3 mesiacmi existoval iba sen. Dnes môžeme konštatovať, že vďaka vzácnemu porozumeniu akciovej spoločnosti Skiasna sme spolu s kolektívom 9 umelcov tento sen naplnili. Vykročenie umenia zvnútra interiérov do prírody možno považovať za počin, ktorý už dnes oceňujú návštevníci Demenovskej doliny. Drevo ako fundamentálny výtvarný materiál symbolizuje vznik a neustály kolobeh večného plynutia času, ale tajomnú dráhu života, po ktorej každý kráča a netuší, kedy príde na jej koniec. V našom pretechnizovanom svete je stále aktuálna myšlienka. Drevo sprevádza človeka po celý život, od kolísky až po rakvu, ale keď umrie strom, nemusí to byť vždy jeho zánik. Zásluhou talentovaných rúk umelcov požíva pre potešenie mnohých ľudí. Je iba prirodzené, že v Liptove, prekrásnom prostredí Demenovskej doliny, dominovalo drevo ako základný výtvarný materiál pre 9 účastníkov prvého ročníka sokárskeho sympózia Priestor Mezozoikum 2002. Počas 10 dní ich tvorivého pobytu vznikli umelecké diela, ktoré predstavujú most medzi prírodou a civilizáciou.